Stížme sa úryvkom z 39. žalmu 4. verša. Tlelo mi srdce vo vnútri, pri rozjímaní oheň splanul vo mne. Tak sa iba o to modlím, Pane, aby naše srdcia dnes splanuli. Amen. Božie slovo, nad ktorým chceme dnes zamýšľať v kontexte dnešnej kázne, máme napísané v 3. knihe Mojžišovej, 6. kapitole, v prvých 6 veršoch. To slovo znie takto. Hospodín hovoril Mojžišovi, prikáž Áronovi a jeho synom. Toto je zákon o spaľovanej obeti. Spaľovaná obeť má ostať na ohnisku oltára celú noc až do rána. Oltárny oheň má ostať na ňom horieť. Nech si kňaz oblečie svoje ľanové rúcho, ľanové spodky a vyberie popol, na ktorý oheň strávil spaľovanú obeť na oltári a nech ho vysype vedľa oltára. Potom si vyzlečie šaty a oblečie iné šaty. Nech vyniesie popol na čisté miesto za tábor. Oheň na oltári nech ostane horieť. Nesmie vyhasnúť. Kňaz nech ním zapaľuje drevo každé ráno. Nech ho rozloží na ňom spaľovanú obeť a spaľuje na ňom tuk obete spoločenstva. Oheň nech ostáva stále horieť na oltári. Nesmie vyhasnúť. Amen. Toľko je slov z písma. Milé sestry a milí bratia, v tomto biblickom texte, ktorý sme teraz mali čítať, tak je to taký špecifický, z veľmi špecifickej, samozrejme, starozmluvnej knihy Levitikus alebo 3. knihy Mojžišovej. Ale vlastne o čo tu ide, Pán Boh skrze Mojžiša ho žiada, aby oznámil Áronovi a kňazom, jeho synom, všetkým tým, ktorí spravovali vtedy ten liturgicko-duchovný život izraelského Božieho ľudu, keď putovali z otroctva do slobody počas tej cesty, tak im vlastne hovorí takú jednu vetu, že na tom oltári, kde prinášate rôzne druhy obetí, ten oheň, ktorý je na tom oltári, musí stále horieť. Nesmie vyhasnúť. Nesmie. To je vaša úloha a zodpovednosť, aby ste sa o tento oheň starali. Tie obete, ktoré boli prinášané v tom kultickom, na tom význame, tak oni mali minimálne také tri významy, že keď Izraelci prinášali obete, aby nimi oslavovali Boha, aby aj prejavovali takú svoju oddanosť Bohu, že mu dávajú niečo a zároveň ten asi taký najznamejší a najsilnejší rozmer bol, že skrze obete žiadali Boha o odpustenie hriechov, aby im boli odpustené hriechy. A celá tá cesta bola v tom, že jednoducho oheň mal stále horieť. Ten oltár, sa o ňom mali starať, oheň nikdy nesmel vyhasnúť. Vždy po noci, ráno mali ho znovu roznietiť, vyniesť popol, to, čo bolo, čo už tam nemalo byť, z výšky, z obeti a dať to preč. A toto jednoducho Boh tlmočil cez Mojžiša, Áronovi a všetkým ďalším. Sú zaujímavé slova, keď človek nad tým rozmýšľa, že čo to znamená pre nás, keď my vieme, že už jedna obeť raz a navždy bola prinesená na Golgote v osobe a diele Pána Ježiša Krista, ktorý bol za nás obetovaný. Že my už nemusíme nič páliť na oltári, prinášať nejaké úplne špeciálne obete, pretože už bola prinesená jedna základná obeť. To, čo ale my sme pozvaní dneska, je prinášať seba Bohu. Ako obeť, živú obeť. To znamená, že svoj život dávam do Božích rúk a hovorím, Pane Bože, Ty ma veď, tak ako aj v modlitbe znelo, že spáľuj vo mne, čo tam nemá byť, prečistuj môj život a veď ma po Tvojich cestách. Zároveň ten oheň je symbol, pre nich bol symbol Božej prítomnosti, že Pán Boh je s nimi. V Novej zmluve, keď Duch Svätý zostúpil, tak sa ukázali na apoštoloch také maličké ohníky a to bol symbol Ducha Svätého, znovu Božej prítomnosti. Zároveň to môže znamenať, že udržiavať duchovný oheň, pôsobenie Ducha Svätého neuhášať. Mojžiš tie slova hovoril vtedy kňazom. My v zmysle všeobecného kňazstva sme všetci kňazi, ktorí máme prinášať svoje tela, svoje životy ako obeť Bohu. Toto vyniesol na svetlo Martin Luther, ktorý má mimochodom dneska narodený 10. novembra, sa narodil reformátor. A my si tieto slova privlastňujeme pre seba. Že oheň nesmie vyhasnúť. Oheň viery, oheň Ducha Svätého, oheň spoločenstva, oheň vzťahov, oheň v manželstve,
Oheň v práci? Oheň nadšenia zo života? Oheň lásky k Bohu? Ja to používam trošku tak symbolicky, ale tým naozaj nám všetkým tlmočím hovorím, že sú ohnie, ktoré majú horieť. A ktoré nesmú vyhasnúť. Lebo žijeme vo svete, kde je veľa vecí vyhasína. Veľa vecí. Aj v kresťanstve. Aj kresťania. No a táto séria a tieto tri kázne, tie tri nedele, sú práve nad tým rozmýšľať. A možno byť takým pozvaním. Že možno ako si udržať aj duchovnú sviežosť v živote. Ako udržiavať taký oheň radosti v živote. V osobnom živote, v manželstve. Ako neuhášať Ducha Svätého. Ako sa nechať možno znovu tak... Samozrejme, používame tú symboliku tých slov. A rozumiem, že pre požiarníkov, ak tu sedia v kostole nejaký, tak to sú špeciálne výrazy a oni to možno vnímajú inak, ale tak chápeme to, ako to myslím. Nechať sa znovu rozžiariť. A mňa z toho textu, ktorý budeme tri nedele v podstate preberať, tak ja budem rozprávať v podstate o takých troch slovách, tri dôležité slova, ktoré nás budú sprevádzať. Jedno z nich bude poslušnosť, druhé bude vytrvalosť, tretie bude bázeň. A dnes budeme trošku viac rozprávať o poslušnosti. Poslušnosť znamená, že kňazi, a teraz to vzťahujme všetci na seba ako veriaci ľudia, boli zodpovední za udržiavanie plamienka viery. Oni mali prinášať obete, čistiť, udržiavať oheň, proste mali robiť niektoré úkony. To je pozvanie aj pre nás. Že v našom živote, že mám si niečo prijať od Pána Boha a stať si za tým. To druhé je bázeň, budeme rozprávať o týždeň, že kňaz, keď vždy, keď išiel rozkladať oheň a potom čistiť to tam, vždy sa musel prezliekať. To boli až také rituály, ktoré robil, ale očisťovali sa, lebo išli do Božej prítomnosti. Preto budeme viac rozprávať o bázni pred Pánom Bohom. Tá tretia téma bude o vytrvalosti. Oni mali každé ráno ten oheň zapaľovať. To nebolo tak, že dneska sa vyspal, tak sa mu chcelo a zajtra sa mu už nechcelo. To proste bolo. Proste to bolo dané a on za tým musel ísť. Či sa mu chcelo, či nechcelo. A to pre nás bude tiež znamenať, že sú niektoré dôležité veci v našom živote, ktoré či sa nám chce, či nechce, ak nám záleží na tom, aby niečo sa dialo v našich životoch, manželstvách, pracoviskách, tak niečo sa musí diať. Do niečoho musíme vstúpiť. Ale to budeme rozoberať postupne. Dneska chcem zastať pri poslušnosti alebo pri takému si povedať, že áno, toto mi to hovorí, čiže toto ja chcem žiť. Iným slovom byť poslušný jeho slovu, písanému, ale aj vtelenému. Písané je písmo, vtelené je Kristus. A že nejakým spôsobom ja som pozvaný do toho, aby som udržiaval ohník viery. A je to úloha každého. Kto si hovorí veriaci človek. Neexistuje, že môžeš povedať, že to je úloha toho alebo toho. V nejakom kontexte, v nejakom zodpovednosti má každý. V akomkoľvek forme alebo spôsobe. Manželstve, proste musí si, obaja si musia povedať, že chcem za to manželstvo bojovať, chcem za náš vzťah bojovať. Nemôže to byť iba, že jeden snaží a druhý sa tam väzie. To nedopadne dobre. Ale je to, dali sme si slovo, tak ideme o to bojovať. V práci. No tak som tam, či sa mi chce, či nechce. Ale som tam. Toto je moja robota, toto je moja úloha. Robím ju naplno. So všetkým. A nech sa deje, čo sa deje. Kňazi to robili tiež, či sa im chcelo, či nechcel. To bola ich úloha, do ktorej boli pozvaní. V zbore mám nejakú zodpovednosť. V škole, v triede. Mohli by sme to rozoberať do mnohých oblastí. Ale tá poslušnosť, že áno, toto je moja úloha, zodpovednosť a som tomu poslušný, je veľmi, veľmi dôležitá. A musím si to privlastniť, že je to tak. Je to tak. A my s chalami na skupinke preberáme druhý list Timotejovi. A ten list písal apoštol Pavol na konci svojho života. A on to dal. Hej? On svoj život bol na konci života a bol stále veriaci. Lebo niekto to dá na rok, niekto to dá na 2 roky. Alebo potom si to vyhodnotí.
Pavol to zažíval tiež, mnohí ľudia sa na to vykašľali a našli si lepšiu víziu pre život. Dočasne. Ale našli. Ale Pavol bol jeden z tých, ktorým do konca života bol verný. A teraz, keď písal Timoteovi, ten druhý list, Pavol písal z väzenia v veľmi zložitých a jeho životných podmienkach, on vedel, že končí jeho život. Že proste končí. Že z tohto väzenia sa už nevyhrabe. Ale on povzbudzuje mladého Timotea, lebo vidí na Timoteovi, že Timoteus pod ťarchou všetkého životných vecí, ktoré riešil, proste to bolo ťažké pre neho. A Pavol mu preto píše ten list. Celý, keby ste ho čítali, ho chce povzbudiť, posilniť. A mne sa páči tá pasáž, ktorú dneska bola čítaná. A on mu tam hovorí o troch obrazoch. To bolo pre mňa, ten text nebudeme čítať, ale on mu tam hovorí tri postavy. Spomína vojaka, atléta a roľníka. A hovorí mu, že vojak, hej, sa nepletie do iných vecí, ale chce sa páčiť, byť poslušný veliteľovi. Čiže to je vojak. Má cieľ, má smerovanie, že vie, kam ide. A hovorí, Pavol hovorí Timoteju mladovi, že počúvaj, ty potrebuješ mať trošku takú nejakú víziu pre život. Dostal si nejakú zodpovednosť, prosím ťa, za ňou choď. Ako ten vojak, ktorý proste má misiu, mission, hej, accomplish, dokončiť misiu, urobiť to, čo je ho dôležité. Potom mu hovorí o atlétovi. Hovorí, že atlet, ak chce zvíťaziť, musí robiť jednu vec. Musí hrať férovo, čestne. Nemôže podvádzať, lebo ho vylúčia a diskvalifikujú. Inými slovami, on mu hovorí, že Timoteus, ak chceš vydržať, hraj férovo, hraj čestne. Či ti to vyjde, či všetci dookola budú inak hrať, ty hraj čestne, čestnú hru. A tá bude odmenená. A potom mu hovorí o roľníkovi a hovorí, že roľník ťažko máka. Že proste musí makať. A tiež nevie, či tá úroda príde, Pán Boh dáva vzrast nakoniec, ale musí na tom pracovať. A potom mať, prijať z tých výsledkov. A hovorí, že Timoteus, niekedy život je hard, je ťažký. Ale tu pre teba je tu niekto, kto ťa potiahne v živote. To ťa potiahne v živote. A potom mu hovorí, ten verš je podľa mňa absolútne jeden z kľúčových veršov Biblie. Uvažuj o tom, čo ti hovorím. Pán ti dá porozumieť všetkému. Čokoľvek ti není jasné na ceste viery, rozmýšľaj o tom. Pán ti dá porozumieť. Dá. Tak ako Pavol hovorí Timoteovi. A týmto ho povzbudzuje zacielenie, férovosť a možno aj to, že do toho dá namahu. A to prináša ovocie. A hovorí mu tam mnoho ďalších vecí, celý list, je tam veľa vecí, ja som možno vytiahol iba takú jednu trošku obraz. Ale sme mali, teraz Olinka rozprávala starostlivosť o svoje spasenie, bola minulý týždeň téma, a hovorila, s bázňou a trasením konajte svoju spásu. S bázňou a trasením. Že áno, všetko bolo pre nás urobené na Golgote. A za to sme vďační, musíme nič pre to urobiť, nič. Všetko bolo urobené. My sme iba pozvaní do jednej veci, aby sme to žili. V každodennosti života. Raz možno sa vám darí viac, potom inokedy menej. S bázňou a strasením. A jedna z tých, obrazov, a to je taký ten záverečný, ktorý chcem použiť, je, že ak chcem udržiavať oheň, tak tu boli možno z Timotea. Ale možno jedna z vecí, ktorú aj Baška spomenula veľmi správne, je, že ten ohník nemám zavretý pre seba, ale že ho posúvam ďalej. A ja som už to spomínal viackrát, máme to v informačnom liste. Je jedna praktická výzva, do ktorej sa môže každý zapojiť. A verte mi, že to rozžiari oheň taký, ktorý možno, že ste už dlho nemali vo svojom živote. A ja som už spomínal viackrát, že v roku 2033, 5. júna, bude Svetodušná nedeľa, kedy si globálna cirkev na celom svete pripomenie 2000 rokov. Od jej vzniku, od zoslania Ducha Svätého. Vieme, že to je trošku samozrejme symbolické a tie roky narodenia Pána Ježiša, ale keď to tak vezmeme kalendárovo, a vzniklo mnoho aktivít na tomto svete. Ja som čítal aj to evanjelium, ktoré hovorí, že počúvate, že v tom svete to zvlčieva. Hej, že proste prepína tomuto svetu a nám v ňom tiež, lebo s ňom žijeme. Tak už my nie sme imúnni, prepína aj nám. A všetci sa v tom vlečieme, jak domotaní niekedy.
Ale on nám hovorí, že inak to potrebuješ nastaviť ten svoj život. A jedna z vecí je možno, že zapojiť do niečoho, čo dáva zmysel. A veriacemu človeku absolútny zmysel. A to je byť svedkom Evanjelia. To dáva veľký zmysel. Dokončí veľké poslanie. Choďte a čiňte mi učeníkov, všetky národy. A čo môžeme robiť? My viete, že ja som to tam dal do informačného listu. To je súčasť takého celosvetového projektu. Že ľudia na celom svete sa môžu tohto zapojiť. Tak, že darujem jednému človeku Bibliu, napríklad, kto nemá. Darujem človeku Bibliu. Pozvanie, že možno jednému človeku pozvem ho do spoločenstva alebo poviem mu o Pánu Bohu, čo pre mňa Pán Boh znamená. Môj príbeh viery, čo Pán Boh urobil v mojom živote. To tretie je, že podporím nejakú novú aktivitu, ktorá pomáha k tomu, aby evanjelium prišlo k ľuďom. A vo štvrté, modlím sa za niekoho v mojom živote, kto veľmi sa trápi, možno nemá nádej, aby potreboval možno počuť zvesť o Bohu a možno spoznať Pána Boha. Čo ak do konca tohto kalendárneho roku ste si zobrali aspoň jednu vec z toho? Rozmýšľajte, ktorá. A možno všetky štyri. Možno je nejaký váš sused, kto nemá Bibliu. Stále sú takí ľudia. Bude o tom rozprávať trošku aj neskôr, ale tam vzadu budú aj tiež Biblia, chcem niekomu darovať. Za koho sa môžem? Kto by potreboval počuť konečne o Pánu Bohu? Kto je ten človek? Čo je tá vec, aktivita, ktorá by podporiť stojí za to, že by prišlo evanjelium na nové miesta? A kto je ten jeden človek, ktorý možno, že teraz veľmi potrebuje moju modlitbu? Nič zložité. Ale misijné zameranie vždy dvíha ľudí, lebo problém cirkvi je, ja som to aj rozprával nedávno na jednej našej cirkevnej konferencii, ja som tu raz aj použil tie latinské slova, že sme častokrát incurvatus in se. A to znamená, že sme zahľadení do seba. Zatočení do seba. To je veľký problém cirkvi. Že miluje svoje problémy. Ale že my sme pozvaní do niečoho iného. Že svoje oči pozvihnú ďalej. Vidieť niečo viac. A sme poslušní tomu, do čoho nás Pán Boh pozval. A možno rozmýšľate nad tým, že počúvaj, že ja nad tým nemôžem rozmýšľať, že ja tu riešim úplne iné veci o svojom živote. Ja neviem, čo zajtra bude v robote. A ty mi tu dávaš ešte ďalšiu robotu. To nie je robota, to je pozvanie. A iné ešte poviem. Teraz, ktorý máte doma kalendár Trnavského, tak práve na tento týždeň je tam tento kostol, a to je z cirkevného zboru Marhaň, a v Švarisko-Zemplínskom senioráte, tam je ten kostol na túto nedeľu. A neviem, či to z diaľky tam vidíte, ale neviem, ja to z vášho uhla nevidím, čo je na tom kostole napísané. Vidí to niekto? Povedzte to nahlas niekto. Poďte ku mne. To je na kostole napísané v Marhani. Poďte ku mne. To hovorí, my vieme, že kto to hovorí. To je citát z Matúšovho evanjelia. Z 11. kapitoly, 28:30. Ježiš to hovorí. Poďte ku mne. Všetci, ktorí sa namáhate, preťažení, rozbití, namraky, hovorí, že poďte ku mne, donieste tie všetky vaše batohy, čo máte, proste dovlečte to a zložte to pri mne. Ja vám dám novú ľahkosť do života, úplne nové nasmerovanie, nové pozvihnutie. Možno to nebude hneď, možno to bude proces, ale že ktokoľvek k nemu príde, Ježiš povedal, ja ho nevyhodím, lebo on porazil diabla, smrť, moc, hriechu, všetko zlomil. A keď on porazil všetko toto, má moc to poraziť aj v mojom živote. A má moc ma pozvihnúť do úplne nového života, takého, aký možno som ešte o ňom nechyroval. A toto je pozvanie aj tohto rána. Ten žalm 39. hovorí, že tlelo mi srdce vo vnútri. Tlie to je, že je to tam, ale je to tlie. A potom hovorí, ale pri rozjímaní oheň splanul vo mne. Vždy, keď sa modlíš, keď možno prinášaš Bohu, čo máš, povstane v tebe oheň, ktorý si predtým nepoznala. Nepoznal. Iba byť poslušný Pánu Bohu. Fakt to, ako... Čo iné vám mám hovoriť? O tom to je. Fakt to zvlčieva okolo nás. Aj v nás.
A buď to tak povieme, že tak to je, tak to tak je, alebo začneme trošku inak. Poďte ku mne všetci. Tu nás začína zásadná zmena každého človeka. A to ja za teba neurobím, ani za seba. Teda každý to musí urobiť za seba v zmysle, že prísť k Pánu Bohu, tu som. Dávam ti možno všetko, čo pre vás prežívam. Len to dávam do tvojich rúk. Možno zajtra školu, prácu, ľudí. Daj, aby moja škola nebola iba to, že tam chodím prežiť tých 5 dní, aby som piatok už bol konečne na mládeži, ale že možno to je nástroj, kedy môžem tam Pánu Bohu poslúžiť. Skrze tým, že byť požehnaním pre spolužiakov. Žiť pre vyššiu vec. Nie iba preto, že som tam. To veľmi zmení perspektívu. Tak tento ukrižovaný a vzkriesený nás znovu volá, poďte ku mne všetci so všetkým. A oheň môže vzplanúť. Taký, aký svet už dlho nevidel. A ho potrebuje. Amen.